Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie o PHP. Toto bude opakovacia lekcia. Znovu si povieme, čo sú to sedenia, session. Využijeme pri tom knihu text, učebný text pre septimu 8-ročného gymnázia SQL a PHP od Anina Belana. Jedinou nevýhodou tohto textu je, že je pomerne starý, z roku 2006. V tomto texte si vyhľadám kapitolu o sedení, session, má pekný názov, sedenia alebo pustí ma, to som ja. Pravdepodobne ste už na webe narazili na miesta, kde sa treba prihlásiť, aby ste si mohli prezerať obsah či vykonávať nejakú ďalšiu činnosť. Či už ide o elektronický obchod, diskusné fórum alebo web lokálnej komunity. Podivné je na tom to, že keď sa prihlásite na jednej stránke, mnoho ďalších stránok vie, že ste to vy. Jednotlivé stránky si medzi sebou musia odovzdávať vašu identifikáciu, aby bolo jasné, že niekto iný vo vašom mene nevykonáva niečo nekalé. Keby ste si mali takýto systém naprogramovať sami, mohli by ste sa do toho pustiť viacerými spôsobmi. Jedna z možností je pri každom volaní novej stránky odovzdať s pomocou metódy get alebo post vašu identifikáciu a na začiatku každej stránky overiť nejaké tabulke, databázy, či ste to naozaj vy. Iná možnosť je použiť cookies, sušenky, informácie, ktoré si server môže uložiť na strane klienta a potom ich využiť. Takže cookies sú na strane klienta. Session, sedenia, sú na strane servera. Na stránku potom nepustíme nikoho, kto správnu hodnotu nemá nastavenú. Úplne najjednoduchšie, ale bude použiť správu sedení, ktorá je priamo vstávaná v jazyku PHP. Táto samozrejme používa niektorú z zvolených metód, ale dá sa použiť bez toho, aby sa s nimi potrebovali babrať. Mechanizmus, ktorý umožňuje odovzdávať identifikáciu alebo iné premenné medzi jednotlivými stránkami sa nazýva sedenie, po anglicky session. Sedenie po inicializácii môže obsahovať premenné, ktoré sú pre neho špecifické a ktoré sú uložené v asociatívnom poli session. S tým polom sme už pracovali a aj sme to sedenie inicializovali pomocou session start. Ak stránka otvorí sedenie, môže do tohto pola premenné pridávať, čítať ich alebo ich mazať. To sme využili pri tých súboroch index, tam len otvárame sedenie a premenné sme do pola pridali, na stránke čítaj sme ich čítali, na stránke delete alebo mazanie, už si nepamätám, ako sme to presne nazvali, sme ich mazali a mali sme aj stránku pre aktualizáciu. Sedenie skončí buďto zrušením sedenia, keď sa používateľ odhlasí, alebo vypršaním časového limitu. Keď používateľ dlho nič nespraví a systém usúdi, že od počítača odišiel. Veľkosť časového limitu sa nastavuje v konfiguračnom súbore pre PHP. To si ukážeme v niektorej z ďalších lekcií, ako pracovať s tým súborom PHP iny. No a týmto by som túto opakovaciu lekciu aj ukončil. Je čas vypariť sa.